Je možné, že vám peniaze potichu miznú. Je možné, že platíte viac, ako si myslíte, je to podľa vás normálne, ale nemalo by to tak byť. A preto, kde vám peniaze potichu miznú a ani o tom neviete? Ja si myslím, že pokiaľ kúrime v byte, máme horúci radiátor, že sa ho pomaly nedokážem chytiť a teplota nejakým spôsobom v byte alebo v dome nestúpa a radiátor je stále horúci a udržiava sa teplota na tej istej hladine, tak vtedy tie peniaze idú von oknom za to teplo a to teplo vám uchodí von. Takže nemusí to tak byť, samozrejme je to len môj názor, je to len moja nejaká dedukcia toho, že nemalo by to tak byť, pretože keď si zakúrite a radiátor ide naplno, tak by mala teplota stále stúpať, až kde sa nedostane k 32 stupňom v byte. Alebo ak teda máte ešte staré okná a myslíte si, alebo dáte ruku k oknu a cítite tam chlad, tak vtedy to nie je v poriadku, vtedy vám to teplo uchodí von, alebo vtedy vám tá zima ide dnu a to by nemalo byť, vtedy sa kúri viac ako treba a tam vám potichu tie peniaze uchodia. Takže ak máte záujem o výmenu okien, ak máte záujem o servis okien, ak máte záujem o rekonštrukciu chalupy, tak www.doner.sk, napíšte, kontaktujte nás, je tam aj telefónne číslo, radi vám pomôžeme, radi vyriešime váš problém. Ak máte záujem aj odservisovať okná, dvere, čokoľvek, tak radi vám s tým pomôžeme.